Takže pri mikrofóne kapitán OŠK Smolenice, Lukas Por. Ako chutí dnešné víťazstvo? Tak, veľmi dobré. Je to posledný zápas doma, bolo treba ho vyhrať. Takže to bude mať aj patričné oslavy. Ale všeobecné, druhý polčas oveľa lepší jak prvý. Prvý polčas tam niečo proste chýbalo a druhý polčas sme to zlomili na svoju stranu, jak sa hovorí. Ten prvý polčas bol taký, že mali ste viacej z hry, ale bohužiaľ Henčarovci tam dali 2 smolné góly, ale potom ste sa nakopli a dokázali ste to zvrátiť. Čo ste si povedali v šatni po prvom polčase? No, povedali sme si nejaké patričné veci, ktoré sa museli zmeniť a teda vyšlo to. Povedzme to tak, nerád to hovorím, ale môže za to pán tréner Boris Mikláš. Povedal by som, že striedania cez polčas nám teda hlavne pomohli určite. Tak určite, že áno. Takže dali sme 5 gólov, to je veľmi kvalitný výkon. Veľa gólov padlo vo všeobecnosti, bohužiaľ aj do našej siete. Ale teda gólový zápas musel sa divákom páčiť. Tak určite. Každý zápas, ktorý má toľkoto gólov, musí byť dobrý na sledovanie, hlavne keď je to také tesné až do samého konca. Takže držím teda palce aj v poslednom zápase a potom aj v jarnej časti, aby ste sa dostali v tabuľke čo najvyššie. Presne tak, dúfame to aj my všetci ostatní a dúfame, že skončíme do 4. miesta aspoň. A ideálne ešte aj vyššie. To bol kapitán OŠK Smolenice, Lukas Por.